Málo ktoré mesto či obec v tomto období organizovalo pre svojich občanov niečo na Silvestra. Mesto Žarnovica si zachovalo tradíciu aspoň v podobe polnočného ohňostroja. Tak mesto pripravilo novoročný tradičný ohňostroj bez prievodného programu z dôvodu teda protipandemických opatrení. Hodnota ohňostroju tento rok bola 800 eur. Presne o polnoci mestskí policajti odpálili ohňostroj už po druhý rok z nádvoria Horného Kaštieľa tak, aby ho bolo vidno v čo najširšom okolí. No žiaľ, ani tento rok neprijalo počasia, nad Žarnovicou sa vznášala hustá hmla. A keďže viditeľnosť bola tak maximálne na 200 metrov, videlo ho len pár ľudí z okien najbližších domov alebo tí, ktorí sa prišli na námestie prejsť. Malé skupinky, zväčša mladých ľudí, po prípitku sa zase rozišli späť domov. 20 minút po polnoci už bolo námestie zase prázdne a tak ani polícia nemala v túto silvestrovskú noc veľa roboty. Z pohľadu služby policajta bola celkom príjemná tá služba. Sem tam bol nejaký ten telefonát, hlavne čo sa týka domácich zvieratok, že vlastne dochádzajú k tým rôznym výbuchom tých petard a všelijakých tých rakiet. Ale bohužiaľ, to patrí k Silvestru. Hlavne, že už nemuseli riešiť iné výtržnosti podgurážených zabávajúcich a vandalizmus v uliciach. A preto si do nového roku zaprajme, aby takto rok si ohňostroj mohli prísť pozrieť na vlastné oči stovky ľudí. A aby slovo korona zostalo zapísané už len v kronikách. Milí Žarnovičania a diváci televízie Panorama, hovorí sa, že kto má šťastie, má aj zdravie. Tak ja vám želám plnú náruč šťastia, aby ste mali pokoj v rodinách, lásku, pohodu, aby tento nový rok bol veselší, zdravší, aby medzi ľuďmi vládla tolerancia, úprimnosť a potom bude život krajší. Takže samozrejme, že v prvom rade ja by som chcel, aby všetkým tým našim občanom, obyvateľom alebo aj divákom televízie Panorama v prvom rade to zdravie slúžilo ako viac, ako aby nás netrápilo. No a samozrejme, že oveľa menej starostí a viacej radosti zo života, takže toto je asi moje prianie všetko.